Na úvod tejto maturitnej témy by bolo dobré najprv definovať, čo vôbec voľný čas je, za čo voľný čas považujeme. Môžeme spomenúť z nášho osobného pohľadu, či si myslíme, že v dnešnej dobe ľudia, alebo mladí ľudia ako študenti, majú dostatok voľného času a ako ho teda využívajú. Možnosti využitia voľného času môžeme rozdeliť na organizovaný voľný čas, to znamená rôzne zaujímavé krúžky, kluby, ktoré navštevujeme, alebo spolky, kde sa aktivizujeme, alebo samozrejme individuálny, kde väčšinou teda prevádzame svoje individuálne záľuby. Ktoré to najčastejšie sú? Mnoho mladých ľudí vo voľnom čase sa venuje kultúre. Tu by sme takisto mohli teda rozdeliť, čo? Či už sa venujú divadlu, alebo teda hudbe, hraním hudobných nástrojov, alebo majú nejaké hudobné skupiny. Takisto niektorí majú záľubu v pozeraní alebo dokonca v tvorbe filmov a podobne. Významnú časť voľnočasových aktivít mladých ľudí alebo ľudí celkovo tvorí šport. Spomenieme možno tie najpopulárnejšie športy. Môžeme tiež rozdeliť, že na Slovensku to by bol pravdepodobne futbal a hokej, ale takisto môžeme spomenúť aj niektoré anglicky hovoriace krajiny a nejaké ich typické športy, dajme tomu rugby v Británii alebo baseball a americký futbal v Spojených štátoch. Mnohí ľudia nachádzajú záľubu v prírode, čiže prechádzky v prírode, spoznávanie mnohých krásnych miest našej krajiny. S tým je spojené aj cestovanie, čiže čo tiež môžeme označiť za hobby. Dôležitým rozdelením, ktoré by sme v tejto otázke mohli spraviť, je rozdelenie podľa veku. Čo to znamená? Mali by sme byť schopní povedať, ktoré sú typické a tie najčastejšie hobby, respektíve záľuby voľnočasové u tej najmladšej generácie, potom možno v generácii tínejdžerov, čo by nemal byť problém pre študentov, potom ale teda samozrejme stredná generácia, tu by sme mohli spomenúť, dajme tomu, čítanie, chodenie do divadla, alebo teda angažovanie sa v rôznych dobrovoľníckych spolkoch. Možno by bolo pre niektorých študentov ťažšie spomenúť voľnočasové aktivity seniorov, preto môžeme uviesť, dajme tomu, takisto čítanie, lúštenie krížoviek. Obľúbenou činnosťou seniorov môže byť aj práca v záhradke alebo okolo chalupy. Keby sme mali porovnať minulosť a prítomnosť, čo sa týka voľnočasových aktivít, tak tiež by sme spomenuli, že v minulosti možno tie možnosti voľnočasového využitia neboli až také, ako sú dnes. Väčšinou boli hromadne organizované a ľudia nemali až taký prístup ku všetkým tým možnostiam, ktoré majú dnes. V prítomnosti by sme teda znova zopakovali, čo sme už predtým povedali. Scénka by sa tu mohla týkať znova presviečacích schopností, dajme tomu, mali by sme nášho partnera, ktorý trávi čas viac menej pasívne, dajme tomu pozeraním televízie alebo hraním počítačových hier a našou úlohou je teda presvedčiť ho, aby sa pustil do nejakých aktívnejších voľnočasových aktivít, dajme tomu, nahovoríme ho, aby začal robiť nejaký šport, alebo ho prehovárame a argumentujeme, aby začal hrať na nejaký hudobný nástroj. Spomenieme, aké výhody to bude mať pre neho, aký pôžitok z toho bude mať a celkovo argumentujeme s výhodami, ktoré hobby prinášajú jednotlivcovi.